Zo skúsenosti vám môžem prezradiť, že byty blízko panorámy na ulici Ľudovita Štúra sa do predaja dostávajú málokedy a vy tu raz máte príležitosť získať jeden z nich. Tento priestranný trojizbový byt vo vyhľadávanej tehlovej bytovke má 81 m2 a jeho veľkou výhodou je, že má už hotové tie najdôležitejšie rekonštrukcie. Elektriku, stúpačky, podlahy, okná aj bezpečnostné dvere. Interiér prešiel rekonštrukciou, takže kuchyňa či obklady už možno nezodpovedajú najnovším trendom. Veľkou výhodou však je, že nový majiteľ si ich môže postupne prispôsobiť podľa vlastného štýlu bez nutnosti veľkých stavebných zásahov. Bónusom je priestranná dispozícia, 2 pivnice a výborná lokalita, kde máte všetko potrebné na dosah len pár minút od domu. Moje meno je Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality SRO. Nezabudnite nás sledovať na webovej stránke a sociálnych sieťach.